Volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Dnes vám chcem povedať, prečo je nevhodné, ak si dávate veľa veštiť a prečo práve tieto veštenia vedia pokaziť vašu manifestáciu, ale povieme si taktiež aj čo s tým. Budem rada, keď sa aj prihlásite na odber mojich videí a pokojne, keď mi aj dolu do komentára napíšete, o čom by malo byť ďalšie videjko. Taktiež som si pre vás na záver tohto videa aj pripravila veštenie z 5 kartičiek, ktoré nám odhalí, prečo sa vám tá manifestácia oddialuje a čo tam máte zlepšiť a či sa teda posunie rýchlejšie alebo pomalšie. Dobre, ale nebudem zdržovať. Píše mi veľmi veľa záujemcov o odblokovanie, ktorí sa sťažujú, že rôzne veštice im povedali rôzne veci. Taktiež sa mi občas stáva, že klientom spravím odblokovanie a prihlásia sa na veštby niekde inde, alebo sa mi ozvu po pol roku, že oni by si to ešte chceli overiť, či všetko sedí. A tam som naozaj taký skeptik, lebo ako náhle vy si dávate veštiť tú istú otázku, veľmi často, tak tie odpovede sa začnú meniť. Ja vždy radím dodržovať aspoň 3-mesačný odstup a keď aj robíte nejaké také tie odblokovania alebo sa venujete svojej manifestácii a chcete sa spýtať, na čom ste, tak skúste sa spýtať nie otázku, či ma ešte ľúbi, ktorú ste sa pýtali v predchádzajúcom veštení, ale snažte sa tie veštby formulovať, čo ešte mám spraviť, aby tá láska prišla, alebo že akej energii som. Lebo keď vy si dávate veštiť od rôznych veštíc, alebo neveríte tej prvej odpovede toho veštenia, že tá doba ani neuplynula a vy si dávate vyveštiť, tak sa deje to, že vás tá druhá veštba zmiatne. A začnete mať pochybnosti, že či sa to teda naplní, či tá prvá veštba sedí. A ako náhle tam máte tieto pochybnosti, tak tie robia odklad toho veštenia. Mala som aj teraz prípad klientky, ktorá už je taká zúfala, neprešiel ani pol rok a nevidí ten výsledok, že kedy mala veštenie, že do roka od veštenia sa jej naplní to, že sa ten partner vráti, ale neustále tam má otázku, kedy. Neprešlo naozaj ani veľa mesiacov a stále kedy a kedy a kedy. A to je takáto energia, ak by som ju mala znázorniť veľkým pohybom, keď sa pýtate kedy, kedy, kedy a je to pravda, je to pravda, je to a odháňate si ten prúd tej pozitívnej energie a tých pozitívnych myšlienok. Namiesto toho, aby ste si vy užívali tú cestu za tým vašim cieľom, robíte to, ako keby idete do kina, si predstavte, a budete sa tešiť, kedy už to kino skončí, kedy už uvidíte, že ako to dopadne. A nevychutnávate si celý priebeh toho filmu. Tak ako je to rovnako aj s dovolenkou. Vy sa netešíte na koniec dovolenky, keď už konečne idem domov, ale máte si užívať ten priebeh tej dovolenky, tie prípravy, to, ako si tam oddychujete a nie, kedy sa už končí tá dovolenka, kedy už je ten finišujúci moment. Práve tie energie kedy, tie energie tej nástupčivosti a či to nejako sedí, tá všetka tá pochybnosť, ktorá neobsahuje tú vieru, vaše vibrácie dáva takto dole, že už nie ste na tej rovine tej manifestácie tých pozitívnych vibrácií a je aj pre mňa ťažké odblokovávať neveriacemu človeku jeho túžby, pretože kde nie je viera, tak neustále je to spochybnenie, nízke vibrácie, neustále zameriavanie sa nedostatok, priťahuje ten nedostatok. Je to rovnako, ako keď sa sústredíte na to, čo je iba negatívne, tak jasné, že uvidíte v partnerovi len tie chybičky. A keď sa budete sústrediť na pozitívne veci, viete sa znovu zalúbiť, viete znovu meniť tie veci. Ja by som bola rada, keby ste si všetci uvedomili, že máte v rukách obrovskú moc. A dlho som uvažovala, že akým spôsobom vám viem pomôcť, keď aj budem robiť takéto odblokovania. A prišlo mi od Anielov také posolstvo, že sprav
také krátke meditácie, ktoré by si vedeli títo klienti pustiť, keď je im najhoršie. A preto som sa rozhodla, že tento týždeň na tom zapracujem a tieto meditácie dostane každý, kto si od októbra zakúpi odblokovanie a automaticky ich pošlem tým, ktorí si v priebehu tohto roka alebo aj minulého odblokovanie kúpili a absolvovali, aby mali proste takú tú pomocku, keď príde tá energia toho strachu, kedy sa niečo udeje, určite ma neľúbi. Spravím tri meditácie, meditácie prosperity, meditácie lásky a meditácie vitality. Ak by sa vám tieto meditácie nedostali do e-mailových schránok, ja uvažujem nad tým, že ich rozpošlem každému osobne, kto sa zúčastnil a poďakujem sa 1. októbra, pretože vtedy už pravá väždba bude mať 11 rokov, čo vlastne pôsobím a čo je táto značka. Takže to bude taký aj môj darček pre vás. Budem rada, keď mi aj dole do komentára napíšete, že či sa na toto tešíte. A to je aj taký tip pre vás, že keď aj neuvažujete od odblokovaniami alebo vešteniami odo mňa, snažte sa venovať tomu stíšeniu sa, či už vo forme meditácie, ktorá aj nájdete na internete, len dávajte si pozor, od koho tú meditáciu príjmate a aké sú tie slova, ktoré sa tam opakujú. Pretože práve aj negatívna meditácia, negatívne modlitby vedia znižovať vibrácie. Takže pozor na to. A sa na toto veľmi teším. A ešte, čo by som vám chcela odkázať, keď máte tú svoju netrpezlivú energiu, niektorým pomáha aj tá prechádzka, preto robím aj tie manifestácie, ktoré vás učím robiť s prstienkom alebo pri prechádzke, takže tých pomôcok je veľa. Často sa ma pýtate mnohí, že či nedám voľakú rýchlu radu. Každý ste individuálny. Tie aj to moje učenie je komplexné, takže nedá sa to scucnúť len do jedného videjka a preto robím aj tieto videjka. Pozrite si pokojne aj viacere, ale taká tá najväčšia rada je vtedy, keď cítite najväčší stres, treba spomaliť, uvedomiť si to telo, že ako reaguje na tento stres a uvidíte, že čím budete v pokojnejších vibráciách, tým rýchlejšie príde tá viera, tým rýchlejšie sa tie vibrácie dostanú do tých pozitívnejších a rýchlejšie si pritiahnete to, čo chcete. Ja verím, že nič nie je nemožné v tomto svete, že keď niečo fakt vnútri duše túžite potom, tak sa vám to splní. Lebo písala mi klientka, že ona nevie, že či je to duchovný partner alebo osudový partner a ona cíti, že aj keď sa rozišli, takže to má zmysel a že tento človek je pre ňu ten pravý a nikdy nespochybňujem tieto tvrdenia. Samozrejme, vieme to pozrieť aj vo veštenia, že čo tam očakáva sa a aké je tamto smerovanie, ale aj vy svojim postojom viete meniť tú realitu. A teraz sa pozrime v kartičkách, že v akých vibráciách ste, či ste v tých nízkych alebo vyšších. Sa pozrieť na tých, ktorí ste si vybrali kryštál a ukazuje sa mi tu kartička o problémov zdržaní. Ešte ste v energii, ktorá nie je prijímajúca. Máte tam nejakú prekážku, či už v oblasti viery, alebo možno ste skúšali nejaké iné rituáliky, iných vešcov. Ukazuje sa mi tu, že potrebujete počkať, vyčkať. Veľa vecí sa môže udiať ešte cez zimu, ale ešte tam máte nejaké prekážky, ktoré vám tam prídu do cesty a potom sa tá manifestácia splní. A budem rada, keď mi aj dole do komentára napíšete, či naozaj to tak cítite, či s vami táto kartička rezonuje a budem sa tešiť na vás opäť o týždeň. Majte sa krásne. Poďme sa pozrieť na druhú kartičku. Tí, čo ste si
vybrali ametist, tak máte tú kartičku potvrdenie vesmíru, že áno, už pracuje na vašej požiadavke. Máte byť len pozitívnejší, tie vibrácie máte dobré, už viete ich udržovať v takom neutrálnom tóne až vyššom a čím viac budete pozitívnejšie, tým rýchlejšie to príde, ale vy tu máte naozaj veľmi rýchly ten časový úsek. Takže držím vám palce, budem rada, keď mi dolu do komentára aj napíšete, či s vami tento výkladík rezonoval a teším sa na vás opäť o týždeň. Majte sa krásne. Poďme sa pozrieť na výkladík číslo 3 a drevená jabloňová prkienko alebo palička. Ukazuje sa mi tu, že vás ešte čaká transformácia zmeny. Bude sa to udiavať niekoľko dní až týždňov, ale tiež ste v veľmi dobrej pozícii. Potrebujete zmeniť nejaké svoje správanie alebo návyky, možno aj zmeniť taký ten denný režim, aby ste si privolali to, čo chcete, ale tú zmenu tu cítiť, že už ste naozaj na krôčik od svojej manifestácie. Ja vám moc držím v tomto palce a budem veľmi rada, keď mi dolu do komentára aj napíšete, či s vami táto tretia kartička rezonovala. Majte sa krásne a teším sa na vás o týždeň. A poďme sa pozrieť na tých, ktorí ste si vybrali slimačie ulitky. Vy tu máte kartičku konca. Ukazuje sa mi tu energia jesene alebo 9 mesiacov od toho, než sa vám toto želanie splní. V závislosti od toho, kedy toto pozeráte, tak mne to ukazuje, že už sa ako keby nachádzate pred tým finišom, že nemáte poľavovať v tom svojom pozitívnom myslení. Čo sa týka vašej celkovej energie, tak vidím, že veľa vecí ste si aj uvedomili a už len je to naozaj o tom pokračovaní a dostať sa na tú finálnu cestu alebo finálny finish. Dobre, budem rada, keď mi dolu do komentára aj napíšete, či sa mi výkladík číslo 4 a 4. kartička rezonovala a teším sa na vás opäť o týždeň. Majte sa krásne. A poďme sa pozrieť na poslednú kartičku, vy, čo ste si vybrali, toto srdiečko. Tu máte ešte energiu stagnácie. Ukazuje sa mi tu energia zimy, ktorá bude pre vás kľúčová. A táto kartička ako keby naznačuje, že máte tam veľa nedoriešených ešte vecí, veľkú nedôveru, ako keby robíte zbrklé kroky, ktoré vás posúvajú preč od vášho cieľa. Čo tým myslím, tie zbrklé kroky? Ak napíšete svojmu bývalému partnerovi alebo bývalej partnerke v nízkych vibráciách, kedy máte strach, aby sa vám vôbec ozvala, tak väčšinou tento strach plodí to, že tá manifestácia sa nielenže posunie časovo, ale posunie sa ešte oveľa krokov naspäť. Dávajte si pozor na kroky, ktoré robíte. Často tie kroky zbrklosti v energii strachu spôsobujú ešte väčšiu stagnáciu, zbytočné trápenie, úplnú odkľuku od toho cieľa. Nezabotujte si aj tie svoje priania tým, že ich pochybňujete. Toto sa mi ukazuje veľká strata viery, takže treba dôverovať tomu osudu, predýchávať ten stres, ten strach, že niečo sa nesplní a uvidíte, že vesmír vás potom odmení tým, čo si prajete. Držím vám moc palce, budem rada, keď mi aj napíšete, či s vami piata kartička rezonovala a teším sa na vás aj opäť o týždeň. Majte sa krásne.